Pre vás s ďalšími informáciami. Asi by som rovno začal. Cez víkend sa konalo OPEC plus zasadnutie, kde štandardne sa rieši produkcia ropy a poväčšine oznamujú zníženia, nakoľko chcú nejakým spôsobom podporiť cenu. Tentokrát to bolo trochu iné v tom, že 8 svojim členom dali výnimku od oktobra a to tak trochu vydesilo trh, že od toho oktobra by začali viac vyrábať, viac púšťať do trhu a stále je ešte oslabený dopyt, čiže by boli nejaké prebytky tej ropy a keď je prebytok, tak vtedy väčšinou cena klesá. Pondelok bol reportovaný Manufacturing PMI Index. Tento index hovorí o tom, ako sa darí americkému výrobnému sektoru. Tu vidíme v strede hodnotu 50, ktorá sa považuje za takú neutrálnu. Keď je nad 50, vtedy rastie, keď je pod 50, vtedy klesá. Ako môžeme vidieť tu na tom grafe, tak odkedy prišla vojna na Ukrajine a predražili sa energie, tak ten výrobný sektor to dosť zasiahlo a klesalo to. No a v podstate posledný rok a pol sa nachádzame, dá sa povedať, celú dobu pod 50. Avšak, keď si pozrieme neskôr graf, tak uvidíte, že tá cena miestami aj rástla. A to bolo najmä spôsobené konfliktom medzi Izraelom a Palestínou, respektíve Iránom. Boli toho plné médiá, takže toto je vlastne oblasť, tento Middle East, kde sa ťaží strašne veľa ropy a v podstate ten konflikt spôsobil nejaké obavy z toho, že by tá ťažba sa nejak zmenšila, že by toľko sa aj nedostalo do toho trhu a teda chýbala by na tom trhu. Takže z toho prúdi akoby potom ten nárast ceny kvôli tomuto konfliktu. Zároveň boli reportované útoky povstalcov z Jemenu. Tu je napríklad také video, ako obsadzujú jednu loď. Vieme, že počas tohto obdobia výrazne stúpli poistenia na lodnej preprave a v podstate bola to ďalšia obava z toho, keďže tými kontajnermi sa aj prepravuje ropa a zároveň zase sa to odohráva v tej oblasti, kde sa tá ropa ťaží, takže tiež to bol jeden z faktorov, ktorý prispel k tomu rastu tej ceny. Tu už máme graf a môžeme vidieť akoby na tom grafe, že bol tu zaznamenaný ten rast do nejakej polky apríla, poháňané týmito správami. Od polky apríla to začalo klesať a tento posledný prepad, ktorý tu vidíme, tak to bol po tom meetingu OPECu. Od tej polky apríla to možno klesá aj kvôli tomu, že Biden, americký prezident, sa viac snaží ten konflikt akoby upokojiť, nakoľko vieme, že ropa je dôležitá pre prepravu a keď sa nám predraží preprava, tak sa nám predražia všetky tovary, pravdepodobne možno aj služby, takže tým pádom by bola vyššia inflácia aj pred voľbami, on potrebuje infláciu ťahať dole, čož sa mu aj darí. No a preto navrhuje rôzne plány, aby ten konflikt upokojil, aby upokojil investorov, aby nemali obavy z toho, že tam vznikne nejaký nedostatok na tej rope a podobne. Kto najviac benefití z toho rastu na tej rope, tak určite to budú aj americkí ťažiari a producenti. Tu je napríklad Chevron od nového roku síce len 4%, ale napríklad ExxonMobil má 11% a keď si pozrieme ako je 5-ročný graf, tak vidíme, že oni výrazne rastli už predtým. A tieto konflikty a rasty na tej rope im určite pomohli nejakým spôsobom, povedzme, tú cenu udržať a ešte aj mierne zvýšiť. Čiže oni z toho určite benefitili a tu je napríklad taký prieskum, ktorý hovorí o tom, že aká má byť cena za 1 barel ropy, aby sa americkým ťažiarom oplatilo robiť ďalšie vrty. Za tento rok 2024 je tá cena na $62 a keď si pozrieme graf ropy za jeden rok, tak po $62 ani nebola. Minimálne bola za 68 a boli momenty, kedy bola dokonca za 90. Takže každý jeden vrch, ktorý urobili, teoreticky bol profitový. Ďalšiu tému, ktorú pre vás mám, tak sú technológie na zachytávanie uhlíka. Nakoľko to súvisí aj s týmito ropnými spoločnosťami, sú nastavené nejaké ciele klimatické a takisto sú nastavené nejaké legislatívne nejaké podmienky a normy, ktoré musia spoločnosti dodržiavať, najmä v Európskej únii, v Austrálii a v Amerike. No a títo ťažiari v podstate teraz tak viac investujú do tejto technológie na zachytávanie uhlíka, lebo to je pre nich taká najmenej bolestivá cesta, keď to tak poviem. Ak by mali celý svoj biznis meniť, tak by to stalo neskutočné peniaze na nákladoch, na vývoji a tak ďalej. Toto je len niečo dodatočné, čo popri tom už zabehnutom biznise by vedeli vyvíjať a nejak znižovať tie emisie, aby uspokojili tie legislatívne nároky. Tých technológií na to zachytávanie uhlíka je tu vypísaných 10. Taká najznámejšia medzi nimi je táto Direct Air Capture.
Vyzerá to nejako takto. A hodne je v tom známe Norsko, že do toho dosť investuje a potom tí americkí ťažiari. Každopádne tých spoločností, ktoré sa zaoberajú týmto zachytávaním uhlíka, som pozeral štatistiky, že je nejakých 220. Tu je zoznam nejakých 10, ktoré sa aj verejne obchodujú, že sa do nich dá zainvestovať. Niektoré z nich sú čisto spoločnosti zamerané na to a iné sú proste ropné spoločnosti ako Exxon, európsky Shell, ktorí to majú akoby len súčasť svojho podnikania, vo vývoji nejakým spôsobom to pomáha, dosť tam investujú, ale akoby ich core business je tá ropa. Keď som si však pozeral tieto spoločnosti, čo sú čisto zamerané na zachytávanie uhlíka, tak tá ich finančná situácia není najlepšia, pretože je to ešte mladá technológia, ešte potrebujú stále veľa investovať do vývoja, stále nemajú optimalizované procesy a náklady. Každopádne takéto finančné výkazy po väčšine majú všetky nejaké mladé spoločnosti, ktoré začínajú a sú rastové. Nie je to niečo zase úplne že nezvyčajné. Akurát zle na tom je to, že teraz sme v období vysokých úrokových sadzieb a oni ten rast a ten vývoj a tú optimalizáciu a to všetko poháňajú dlhom. Hej? Že si stále naberajú viac a viac dlhu, čo je veľmi rizikové v tomto prostredí, sú úrokové sadzby tak vysoké, pretože ich to stojí proste veľa na tých splátkach. Takže uvidíme, každopádne ten apetít po tej technológii tam je obrovský. Tie veľké ropné spoločnosti chcú investovať do tej technológie, chcú si kupovať tieto produkty od tých spoločností, čo na tom robia. Je to pre nich ľahšia cesta. Takže ten dopyt tam je, už je to len o tom, že ktorý možno z tých 220 príde s tou technológiou, ktorá bude najoptimalizovanejšia, ktorá bude najzaujímavejšia a ktorá to vlastne z nich vyhrá, keď to tak poviem. Mne sa najviac páči z tých technológií táto, čo je vlastne drtenie kameňov na prach a potom sa ten prach využíva na poliach. Príde mi to ako taká win-win technológia, pretože tým farmárom to, že vraj pomáha tým, že to dodáva nejaké nutrienty do tej pôdy a potom aj do tých plodín. Ako na ten prach naprší, tak to zachytáva ten uhlík. Čiže pozeral som si aj nejaké spoločnosti, ktoré ťažia kameň a potom ho predávajú v nejakej forme cementu, betónu, asfaltu alebo niečoho, týchto stavebných materiálov. A v podstate oni sú už, tie spoločnosti fungujú dlhé roky, majú optimalizované procesy, majú pozitívny free cash flow, to znamená, že generujú každoročne čistý príjem, čisté peniaze, nemajú tak vysoký dlh na pomer aktív, ktoré majú a táto technológia môže byť pre nich ďalším zdrojom príjmu, takže možno na konci dňa ten víťaz bude niekde medzi týmito spoločnosťami. Ďalšiu tému, ktorú tu mám, tak je, že momentálne prebieha klimatické stretnutie v Bonne, tu je program, keby to niekoho zaujímalo. A je to vlastne také predstretnutie a riešia sa tam veci, ktoré budú akoby hlavnou témou COP29, ktorá sa bude odohrávať v Azerbajdžane 11. novembra. No a prečo to vlastne spomínam? V týchto klimatických zmenách a v týchto veciach si myslím, že budú určité príležitosti a teraz možno tie príležitosti budú v akciách, ale možno aj v komoditách, lebo napríklad na tejto konferencii sa dosť rieši to, ako podporiť pestovateľov kávy, pretože kvôli tým klimatickým zmenám majú teraz problémy a keď si pozrieme aj graf ceny kávy, tak vidíme, že za necelý rok narastla o nejakých, koľko to je, 70-80%. No a prominentom v tomto je kakao, o tom sme už asi počuli, ten za posledný rok spravil nárast nejakých 230% a vyzerá, že ďalej rastie. O ňom sa hovorí ako o novodobom bitcoine, takže tie príležitosti možno budú v akciových spoločnostiach, možno v nejakých nových technológiách a možno to budú proste len komodity, ktoré trpia tým, že aká je tá pôda, tie záplavy, tie suchá a tak ďalej. Mimo toho by som spomenul, že na COP28, ktorú sme si spomínali aj v predchádzajúcom videu, tak sa odsúhlasil budget 100 miliard, do ktorého budú štáty prispievať a týchto 100 miliard by malo byť použitých ako financie proti týmto klimatickým zmenám a nejaký spôsob riešenia podpory. Minule sme si spomínali fond, do ktorého išla oveľa menšia suma, ale
ten je vyslovene zameraný len na jednu časť. Toto má byť akoby kolektívne na riešenie celého toho problému. Ale tu keď si prečítame v tom článku, tak tento záväzok bol robený už 15 rokov dozadu. A ja mám pocit, že až teraz dochádza k tým zmenám a až teraz sa začnú zbierať tie peniaze a plniť tie záväzky, ktoré boli v minulosti robené. Takže preto to dávam do pozornosti a ešte by som povedal, že World Resource Institute robil štúdiu, kde vykalkulovali, že od roku 2030 budeme potrebovať na tieto klimatické problémy, klimatické riešenia, adaptáciu a tak ďalej celkovo 5 triliónov. Takže doteraz sa poriadne nič neprispievalo alebo veľmi malé sumy v porovnaní s tým, koľko bolo treba. Teraz sa to začína nejak plniť. Hovorí sa o 100 miliardách ročne. Sme v roku 2024 a od 2030 potrebujeme 5 triliónov ročne, takže je to značne podhodnotené, tie peniaze tam ešte len prúdiť budú a určite tam budú aktíva, ktoré z toho budú veľmi, veľmi benefitiť. Zároveň jedna z vecí, ktorá sa rieši teraz na tej konferencie, sú nejaké napätia medzi tým, že momentálne tie peniaze tam prispievajú najmä krajiny, ktoré sa označujú za rozvinuté. Avšak máme tu krajiny, ktoré sa tak neoznačujú, ako je napríklad Čína a Saudovia, ale sú to ako bohaté krajiny. Čína je druhá najväčšia ekonomika. A zároveň tieto krajiny sú aj významným znečisťovateľom. Čína napríklad používa strašne veľa uhlia, o ktorom vieme, že je akoby tým najhorším znečisťovateľom, Saudovia zase ropu. Takže vznikajú tu nejaké napätia a snažia sa štáty trošku tlačia na nich, že aj oni by mali priložiť ruku k dielu a nejaké peniaze takisto dodať. Potom na záver by som už asi len zhrnul reporty, ktoré sme mali. Tak napríklad v útorok bol JOLTS, čo je počet otvorených pozícií, ktorý bol o dosť horší ako očakávaný. A keď sa pozrieme na ten graf, tak vidíme, že posledné obdobie, posledné 2 roky nám počet otvorených pozícií významne klesá. Ďalší bol ADP report, to je vlastne počet ľudí, ktorí sa zamestnali mimo farmárskeho odvetvia a vlády za mesiac a teda vidíme, že takisto je tu klesajúca tendencia. A dneska sme mali reportované aj unemployment claims, čo sú požiadavky v nezamestnanosti a tie zase vidíme, že od nového roku začali narastať, čiže viac týchto nezamestnaných pribúda a to je takisto negatívny report, čiže takisto známka toho, že ten trh práce proste ochladzuje, slabne a ten Fed si to už musí nejakým spôsobom vyhodnotiť a zvážiť, či je teraz ten moment na zníženie sadzieb alebo chce ešte čakať. Lebo ako dobre vieme, tak zníženie alebo zvýšenie sadzieb sa prejaví v tej ekonomike až po nejakom čase. Niektorí ekonomovia hovoria 6 mesiacov, iní hovoria rok. Takže musia si dať pozor, aby to zníženie moc neodkladali kvôli tomu, že by to potom mohlo spôsobiť veľký problém na trhu práce a stiahnuť ich to do recesie. Môj odhad je stále taký, že to zníženie americké príde v septembri. Niektorí ešte si myslia, že to bude až v decembri. Každopádne pravdepodobne 1-2 zníženia v tomto roku budú. Čo by som ešte povedal, že dneska prvýkrát Európska centrálna banka znížila úrokové sadzby. No a ešte tu máme potom zajtra zvyšné reporty z trhu práce, takže uvidíme, ako to pôjde. To je všetko. Už by som len spomenul, že kto má záujem si pozrieť niečo o tom, ako sa vyvíja inflácia, ten trh práce, ako to má vplyv na sadzby, či sa dá investovať nejakým spôsobom do migrácie, akú náladu má spotrebiteľ, či sa zlepšia vzťahy USA a Číny a pár ďalších informácií, tak tie nájdete v ďalšom videu, ktoré vám momentálne svieti na obrazovke a jedným klikom si ho viete spustiť. Díky moc a zatiaľ čaute.